Dobrý deň, dámy a páni. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie na našu tlačovú besedu. Dámy a páni, na Slovensku sa rozbehla volebná kampaň, sú verejne známe programy politických strán a na Slovensku to dnes vyzerá tak, že slovenská politická scéna nemá pravicu. Začali sa preteky o sociálne sľuby, nereálne, ktoré povedú len k dvom záverom. Buď pravica, ak by nastúpila po parlamentných voľbách do vlády, zadlží túto krajinu ešte viac, ako je zadlžená dnes, alebo pravicové strany klamú voličov. Pretože ja sa venujem sociálnej oblasti a som líderkou strany Únia za sociálnu oblasť, podrobne som si preštudovala politické programy jednotlivých politických strán práve v tejto oblasti. Najsilnejšia opozičná údajne pravicová strana SDKU má svoje sľuby rozdelené do dvoch častí. Sľuby, ktoré sú sľubmi pravdepodobne na celé volebné obdobie a sľuby, ktoré chce zrealizovať za 100 dní. Dovoľte, vybrala som len niektoré zo sľubov v sociálnej oblasti, ktoré chce SDKU zrealizovať za prvých 100 dní. Ide o zvýšenie materského príspevku na 100% čistého platu a predĺženie poberania materského príspevku na celý 1 rok. Za prvých 100 dní chce zaviesť táto strana flexibilnejšiu rodičovskú dovolenku aj so zvýšením rodičovského príspevku. Chce zaviesť otcovskú dovolenku, pomoc pri splácaní úverov na bývanie, rozšírenie nároku na štátnu bonifikáciu hypoték pre mladých, spustenie výstavby nájomných bytov pre mladých ľudí. Bokom nechávam taký sľub, ako je odloženie splátky úverov na bývanie po narodení dieťaťa, pretože toto je sľub, ktorý doslova škodí mladým ľuďom, ktorých záujmom je, aby čo najrýchlejšie svoje pohľadávky splatili, aby sa čo najrýchlejšie dostali z dlžôb a nie, aby sa im tieto splátky odkladali. Vybrala som len niekoľko sľubov, ktoré znamenajú to, že ak by SDKU zostavovala budúcu vládu, tak za prvých 100 dní buď zadlží štátny rozpočet, alebo klame svojich voličov, pretože tieto sľuby sú nereálne. Politická strana Únia si je veľmi dobre vedomá, aká je súčasná situácia na Slovensku, aké sú možnosti slovenskej ekonomiky. Aj my hovoríme o tom, že treba konsolidovať verejné financie, preto sme v každej oblasti prišli s jedným veľmi konkrétnym sľubom, ktorý je veľmi jasne v našom programe vyčíslený a otvorene hovoríme, že najskôr musí nastúpiť konsolidácia verejných financií a za absolútnu prioritu považujeme boj s nezamestnanosťou. Až keď bude vývoj na trhu práce priaznivý a začne klesať nezamestnanosť, znížia sa nároky na celú sociálnu oblasť a na výdavky v sociálnej oblasti, potom môžeme začať realizovať sľuby, ktoré osobne samozrejme považujem za veľmi užitočné a dobré. Nie sme proti tomu, aby sa mladým rodinám dalo viac, ale sme proti tomu, aby sa voliči klamali. Povedala som, že prioritou strany Únia je boj s nezamestnanosťou a s tým samozrejme súvisí otázka vyrovnávania regionálnych rozdielov, pretože v Bratislave problém nezamestnanosti nie je taký akútny ako v niektorých regiónoch Slovenska. A tu má slovo môj kolega Pavol Haďari, pretože toto je jeho hlavná téma. Prajem pekný deň. Keď si pozriete na mapu Slovenska, vidíte kraje, 8 krajov, pozrite si kraj Banskobystrický, Košický a Prešovský, kde žije asi 40% obyvateľov. HDP na jedného obyvateľa je asi 47% priemeru Európskej únie. V porovnaní s Bratislavou je to skoro tretina. Bratislava má asi 130. My vieme teda, že Bratislava je hlavné mesto, že každé hlavné mesto žije inak, ale perspektíva Slovenska je v rozvoji zaostalých regiónov. Keď hovorím o týchto regiónoch, tak hovorím aj o Kysuciach, aj o Orave, aj o osobitných dolinách, ktoré sú teda osobitne, ktoré nepatria do týchto krajov. Keď si pozrieme na tabuľku, ktorú sme pripravili, tak vidíte teda, že toto Slovensko sa delí na juhovýchodnú chudobnú a severozápadnú bohatú časť. Ja ako líder Únie si predstavujem svoje pôsobenie v politike tak, že budem advokátom týchto chudobných krajov. Keď si
pozrieme tabuľky, ktoré máte tu na počítači, tak zistíte, že súhrnný podiel na štátnej pomoci troch najproblémovejších krajov, teda Prešova, Košice a Banskej Bystrice, dosiahol 23%, ale samotný Žilinský kraj dostal takmer 30%. To znamená, samotný Žilinský kraj dostal viac ako tieto kraje dohromady. Keď si pozriete na nezamestnanosť, tak tá úmera je absolútne zrejmá. Čím menej investície, tým väčšia nezamestnanosť v týchto regiónoch. To, čo my navrhujeme, sú body, ktoré sú krátkodobejšie, strednodobé a dlhodobé. Doteraz žiadna vláda nepostavila víziu Slovenska a už vôbec nie týchto troch zaostalých regiónov. Je potrebné nastaviť túto víziu a potom postupnými podpornými projektami treba riešiť aj tieto regióny. Keď hovoríme o infraštruktúre, tak je pravda teda, že veľmi pomaly sa blíži táto infraštruktúra na diaľnice na východ, aj keď to bude o 4 roky neskôr, ako slúbil pán predseda vlády. Ale tu je potrebné prepojiť ešte aj tú južno-severnú cestu. Keď si uvedomíte teda, že tá cesta Budapešť, Košice, Prešov, Tatry, Krakov bola bývalá cesta Jantárova, otvorením cesty smerom cez Tatry by sa zvýšil počet turistov k regióne Tatry a okolie, teda keď hovorím teda o Tatrách, tak myslím tým aj Levoču, aj Banskú Bystricu, aj Košice. A je odhad, že by takýmto tunelom by sa vytvorilo asi nových 5000 pracovných miest. Keď otvorili tunel pod La Manchom, tak sa počet turistov strojnásobil medzi Francúzskom a Anglickom. Toto je jedna z tých vízií. To, čo my tvrdíme, je, že štát musí nastaviť priamu podporu menších a stredných podnikateľov, nielen tých veľkých zahraničných, pretože pokiaľ to nastavíme na turistiku, agroturistiku, ľahký priemysel, na vytvorenie pracovných miest už okolo počtu 10, tak vieme, že tieto pracovné sily nám na Slovensku ostanú a neodídu po 10 rokoch do Vietnamu, do Barmy, či do Turecka, či Alžírska. To, čo sa dá spraviť veľmi rýchlo, je presunúť európske fondy, ktorých centrály sú pri každom ministerstve, na jednotlivé regióny. Takto sa v každom kraji vytvorí priamých 500 pracovných miest, to znamená pre tých zaostalých je to 1500, a nepriamých asi 3-krát toľko. To znamená teda, že v každom z týchto krajov by sa vytvorilo 1500 pracovných miest. To, čo navrhujeme, je slušnosť a spravodlivosť pre tieto chudobné regióny. V dobe IT technológií skutočne nie je žiadny problém presťahovať 40% ministerstiev, 40% centrálnych orgánov na východ, teda do Košíc, prípadne teda do Prešova. Viem si predstaviť aj Slovenský pamätkový úrad v Bardejove či v Levoči, ktoré sú pod ochranou UNESCO. Takto by sa vytvorilo na východe asi 3000 nových pracovných miest priamých, a ďalších trojnásobne viac, teda ďalších 9000 nepriamých pracovných miest. A inak to poviem, teda určite by sa uľavilo aj v Bratislave, pretože 1/3 Bratislavčanov by sa vrátila domov na východ. Tento model nie je tak úplne nový, že časť napríklad centrálnych orgánov v Nemecku dostáva bone. Keď si pozriete na Švajčiarsko, tak časť centrálnych orgánov pracuje mimo Bernu. Keď si pozriete napríklad na Rakúsko, tak v Grácii je spolkový úrad pre kriminalistiku a podobne. Že takéto, keď si pozrieme na Kanadu, tak hlavný centrálny migračný úrad je napríklad v Calgary, čo je na úplne druhej strane Kanady, ako je Ottawa a podobne. Nie je to nič nové, avšak doba IT pokročila tak rýchlo, že dnes nie je problém, aby tieto centrálne orgány a ministerstva boli rozhodené práve do týchto regiónov a súčasne by sa zvýšila aj taká spoločenská, politická a ekonomická váha tohto regiónu. Ja si myslím, že Košice v súmesi s Prešovom, pretože je to po diaľnici asi tak, ako keď pôjdete z Dolných Honov na Dlhé Diely, tak toto súmesí by mohlo byť druhým ekonomickým, politickým a spoločenským centrom Slovenska.